A máme tu prvých pretekárov. Takže balík je zatiaľ pohromade. Takže momentálne nám prestujeme prvých krát. Aha, nie 23 Luka. Takže budeme telefonom. Ale oni hovoria, že Janžo Robert, PŠK Reprogas, 10. Grujbar Andrej, Pro Efektív, 11. Špaňo Patrik, Pro Efektív, 12. Dohnaný Pavol, Pro Efektív, 13. Čanecký Marek, CK Banská Bystrica, 14. Lasák Matej, Max Kurzor, 15. Malárik Ivan, CK